Dobrý deň, točíme tu video Harryho Pottera. Idem takto tu. A je tu môj hrácho, pozrite sa. A potom niečo. Budem otvárať. No nič tam není. Idem zase na metu. Neviem. A si tak vyber, že jedno pre mňa je jedno pre mňa. A tuto sú také schody. Máme tam aj GTA 5. Áno, potom v druhom videu vám natočíme GTA 5. Alebo možno aj teraz. Áno. Ale to potom to, ak toto skončí, ideme na to si. Áno. A to budem hrať kto? Ja. Ja to budem hrať GTA 5. Áno. Tento tu hraje Harry Potter, a ja budem hrať GTA 5. Áno. A teraz idem tu a zase tu načítavanie. Zatiaľ vy nemusíte počkať. Leviosa. Máme to. Ideme. Neviem. Taký trik. To neviem. Máme tu toto. Takúto. A vecko je takéto. A oškrečie. A priťahovanie. Nahráme to na tomto ovládači. Nie, na Xboxe to mám. Aj tu. Aj to je Xbox Series C, čo točil, čo je stále na predaj. A s Mysterou. A môžete si ho aj kúpiť. Je veľce dobrý. Máte tam... Oddivujte asi Mystera a Sierra Jakariho. Áno. A ešte... Aj nás. No. Teraz Skoro. A čo to tu robí? Čo? Zabij tam niekoho. To necháme. Ale je tu skoro zle. Zase nejaké. Teraz je taká tajná chodba. Alebo neviem, čo to je. Hej. No. Čo? No to skončí.